Pozrieme spoločne na to, aké sociálne siete sa na Slovensku používajú a hlavne koľko používateľov ich aktívne využíva. Takže máme tu štatistiku z januára tohto roka. Dáta zozbierala spoločnosť Data Digital a podľa údajov vidíme, že najväčšou sociálnou sieťou je Facebook. Facebook je masová sociálna sieť a na Slovensku používa 3,71 miliónov používateľov vo veku 18 a viac rokov, čo predstavuje 80% slovenskej populácie. Takže Facebook je najväčší, je tam najväčšia masa zákazníkov. Instagram vznikol ako nástroj, ako sociálna sieť na instantné fotografie. Dnes už je vlastnený spoločnosťou Meta, ktorá vlastní aj Facebook, aj komunikačnú platformu WhatsApp. Instagram vznikol neskôr, zároveň má obrovský potenciál a na Instagrame dnes evidujeme 1,6 milióna aktívnych používateľov. Dosah reklamy na Instagrame predstavuje 28% celkovej populácie Slovenska. Potom tu máme Facebook Messenger. Je to nástroj na posielanie rýchlych správ, ktorý pracuje vo vnútri Facebooku, ale dokáže komunikovať aj samostatne. Údaje ukazujú, že na Facebook Messengeri máme 2,2 milióna aktívnych používateľov, čo predstavuje 38% celkovej populácie. Potom tu máme úplne inú špecifickú sociálnu sieť, je to YouTube. YouTube vznikol ako nástroj na nahrávanie vlastných videí, dnes sa z neho stal úplný fenomén. Dokonca dnes na YouTube sú youtuberi, vlogeri, a má obrovský potenciál, obrovský zásah. Na Slovensku ho aktívne používa 4,16 milióna používateľov a dosah reklamy predstavuje 72,4%. No a nakoniec tu máme sociálnu sieť LinkedIn. LinkedIn sa profiluje v posledných rokoch ako sociálna sieť pre business kontakty, HRistov, to znamená, že ľudí, ktorí najímajú iných, to znamená, že personálni konzultanti, a LinkedIn má v súčasnosti okolo 830 000 používateľov a má najvyšší potenciál rastu. To znamená, že medziročne narástol počet používateľov aj tým aj reklamného publika o 13,7%. No a na záver v číslach je vidieť, že ktoré sociálne siete majú aké zastúpenie na slovenskom trhu. Je potrebné si však uvedomiť, že tieto sociálne siete sú vynikajúcim reklamným nástrojom. Pomocou reklamných systémov vieme osloviť cieľovú skupinu zákazníkov a komunikovať pomocou týchto kampaní vaše produkty a služby. A samozrejme marketingovo zvýšiť ich predaj. Ak vás zaujíma, ktorú sieť môžete najjednoduchšie práve použiť pre vašu firmu či značku, budem rád, keď mi napíšete formou komentárov pod tento post.